Je pondelok 28. marec, pripravili sme televízne správy, vitajte. Podľa informácií z infraštruktúry železníc Srbska, posledný marcový týždeň je v pláne asfaltovanie nadjazdu medzi Novou Pazovou a Busiami a medzi Starou Pazovou a Golubincami. Potom bude nasledovať testovanie cesty cez nadjazd a oba nadjazdy by mali byť pre verejnú dopravu otvorené v polovici apríla. Práce na výstavbe začali v januári 2021 a termín ukončenia sa niekoľkokrát posunul. Ako pre RTV Stará Pazova vyhlásil hovorca infraštruktúry železníc Srbska Nenad Stanislavlevič, úlohou číslo 1 v celej realizácii výstavby bolo vytvoriť podmienky pre pravidelnú a bezpečnú železničnú dopravu z Belehradu do Nového Sadu. Podľa jeho slov prioritou bolo dokončiť výstavbu železničnej rýchlotrate a pustiť vlaky do premávky a na železnici pre veľké rýchlosti nesmú byť cestné prechody práve z bezpečnostných dôvodov. Preto apeluje na občanov, aby neprechádzali cez koľaje po nevyznačených miestach. Od konca februára na staropazovskej pediatrii Domu zdravia je zaznamenaný zvýšený počet respiračných infekcií. Zvýšená teplota, zápal hrdla, nosa a uši, ale aj bronchitída sú častými príznakmi najmä u menších detí vo veku 4 až 5 rokov, ktoré navštevujú materskú školu a ktoré sú najmenej odolné na zmeny ročných období. Lekári radia, že pri teplote nad 38,5 stupňa treba dôsledne sledovať zdravotný stav dieťaťa, podávať treba veľa tekutín a probiotík, a na základe odporúčaní lekára aj antipyretika, vyhlásila pre RTV Stará Pazova pediatrička Alexandra Simoncigová Netiasová. Po skončení vírusovej infekcie môže kašel trvať ešte týždeň aj dlhšie a vtedy je vhodné podávať lieky na vykašľávanie. Netreba zabudnúť na dostatok ovocia, zeleniny a vitamínu D. Za posledný mesiac v staropazovskej obci neboli zaznamenané prípady nakazenia koronavírusom u detí. Kolektíva žiaci staropazovského gymnázia priliehavým programom dnes zaznamenali deň školy, deň gymnázia Branka Radičeviča a zároveň 104. výročie existencie a práce tejto vzdelávacej inštitúcie. Na slávnostnom programe boli prítomní aj početní hostia, predstavitelia obce Stará Pazova a bývalí aj súčasní profesori a žiaci. Vlani sa kvôli pandémii deň školy zaznamenal skromnejšie, no tento raz bol program bohatý, predstavili sa v ňom aj žiaci z dramatického krúžku, speváckého, ako zbor, tak aj solisti. Riaditeľ školy Miroslav Markovič vo svojom príhovore pochválil mnohých žiakov. Úspechy boli dosiahnuté v oblasti športu, cez vedu až po literatúru. Od 4. apríla začína zápis detí do materskej školy Poleterac na školský rok 2022-2023 a zápis potrvá do 4. mája. Žiadosti sa podávajú prostredníctvom portálu e-úprava. Všetky dodatočné informácie môžu rodičia získať na telefónnych číslach 062 565 141 alebo druhé číslo 062 565 477. Alebo informácie môžete získať aj prostredníctvom mailu upis.poletarac@gmail.com. Koncom minulého týždňa sa v Belehrade konal 43. medzinárodný veľtrh cestovného ruchu s názvom Medzi horami a morom. Tohto roku bol zdôraznený význam kreatívneho priemyslu, vedy a ekonomiky založenej na vedomostiach. Na veľtrhu slovenskú kultúru a časť gastronomickej ponuky predstavili staropazovčania, speváčky Anna Horvátová, Anna Slamajová, Katarína Gubečková, harmonikár Vladislav Gubečka a petrovčan Karol Horvát. V mene Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny sa prítomným prihovorila predsednička Národnostnej rady Libuška Lakatošová. V piatok v Novej Pazove v rámci obecnej organizácie vojenských dôstojníkov v zálohe v reštaurácii Gazela sa konala prednáška venovaná vojnovým otázkam, na ktorej hovoril generál Milorad Stupar, prvý veliteľ legendárnej 72. špeciálnej brigády a rozprával o skúsenostiach týkajúcich sa bombardovania NATO pred 23 rokmi, o stave vojska v posledných rokoch a o súčasnej geopolitickej situácii vo svete s mimoriadnym upriamením sa na situáciu na Ukrajine. Na prednáške boli prítomní početní priatelia združenia a tiež aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Hudobno-spevácky večierok skúsu hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy v sobotu 26. marca pod názvom U nás na priatkach priniesol aj žarty a tanec. Režisérmi boli herec Igor Piskla,
herec, choreograf a vedúci folklórnej odbočky Zlatko Ruman a šéf orchestra Vladislav Forgáč. Igor Piskla zahral domáceho, u ktorého sa usporadúvajú priatky a cez vtipné scénky viedol divákov programom, v čom mu najviac pomáhala Maja Gedeľovská ako dcéra, ktorá rada spieva a tancuje, no svoje herecké body mali aj ostatní účastníci, najmä Pavel Kadlečík ako sused a Anna Horvátová ako jeho matka. Na javisku sa vystriedali ochotníci od najmladších po najstarších. Deti sa hrali, ženy vyšívali, dievky sa tiež učili ručným prácam, ale aj si zaspievali a zatancovali spolu s mládencami. Cieľom bolo dočariť priatkovú náladu. Okrem solo spevákov účinkovala tu aj spevácka skupina žien, folklórny súbor Klasy a všetkých sprevádzal ľudový orchester. Včera sa v predsále divadla v Starej Pazove konala koncertná prednáška na tému Hudobné súťaže za a proti. Prednášku zrealizovala klaviristka Ivana Todorovičová, ktorá pôsobí v hudobnej škole Ľubinka Laziča vo Vojke a v hudobnej škole Kosta Manojlovič v Zemune. Prítomní si vypočuli príbeh o histórii hudobných súťaží, aké druhy súťaží existujú, kedy treba začať so súťažením, čo to znamená pre dieťa, aké sú skúsenosti žiakov a učiteľov a odzneli aj početné rady. V koncertnej časti vystúpili klaviristi, žiaci z hudobnej školy z Vojky aj Zemunu. Tí tohto roku už vystupovali na najväčších domácich súťažiach, odkiaľ si priniesli pekné ceny. Program sa konal v rámci cyklusu koncertov, ktoré organizuje Centrum kultúry Stará Pazova v spolupráci s magistrom Ľubinkom Lazičom. V 19. kole srbskej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty zo Starej Pazovy prehrali v Sakulách s borcom 3-0. O Mladinac na svojom teréne remizoval 1-1 s Pančevom a zápas medzi Fenixom a Bečejom skončil bez gólov. V rámci 19. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy zvíťazil nad Indexom v Novom Sade 2-1, Dunaj doma oslávil víťazstvo nad jednotou z Rumenky 1-0 a Podunavac na svojom teréne vyhral nad Dolným Továrnikom 2-1. V 19. kole Sriemskej ligy Sremac vo Vojke zvíťazil nad Hajdukom z Bežky 2-1 a Jadran z Golubiniec prehral v Indii 1-0. V 28. kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbská Dunaj zo Starých Bánoviec včera večer na hosťovaní zvíťazil nad tímom OKK Belehrad výsledkom 93-106. Dunaj sa tak revanšoval Belehradianom za prehru v prvej časti sezóny a zaznamenal 14. víťazstvo v doterajšej časti sezóny. Následujúci víkend na svojom ihrisku uhostí Vojvodinu. Šachový klub Omladinac z Nových Bánoviec zaznamenal 5 decénií svojej existencie. Tí najúspešnejší získali početné ďakovné listy, plakety, poháre a iné odmeny. Predseda klubu Gojko Marčetič zaspomínal na začiatky v roku 1972, ktorý spolu so Slavkom Savičom boli zakladateľmi klubu. Pri príležitosti krásneho jubilá zorganizovali počas minulých dní aj šachový turnaj, na ktorom sa zúčastnilo 27 šachistov z viacerých vekových kategórií. Celkovým víťazom turnaja sa stal Milan Mitič z Pirotu. Klub už odchoval mnoho významných šachistov a momentálne sú na výslni dievčatá, ktoré patria do prvej ligy. 14-ročná Mila Radenkovičová onedlho sa bude snažiť získať titul na majstrovstvách Srbska. Šachový klub Omladinac pozýva všetkých milovníkov šachu, aby sa pridali do ich radov. V utorok polooblačno, do obeda jasno, slnečno, po obede sa už nebo zatiahne a striedať sa budú slnečné aj oblačné intervaly. Teploty príjemné od 6 do 23 stupňov a mierny vietor počas dňa pocítime prevažne zo západu. Vo vojvodinskom kalendári je tu aktuálne viac mien. Dnes oslavujú meniny Soňa a Rastislava, zajtra Miroslav a Sabína. Blahoželáme. Pondelkové televízne správy končia. Ďakujeme za pozornosť a v rovnakom čase dovidenia zajtra.